Do Chorvátska v lete smerujú 100 000 našich turistov. Od nás sa teraz dozviete, kam volať v prípade nehody, čo všetko treba vyplniť a bez čoho by ste určite nemali hranice prekročiť. V každom prípade vám prajeme, aby ste informácie, ktoré sa dozviete, nemuseli v praxi nikdy využiť a vrátili sa oddychnutí. V prípade, že slovenskí turisti budú v Chorvátsku účastníkmi dopravnej nehody, mali by ste okamžite zavolať na číslo 192, teda na políciu, alebo ešte lepšie na známe číslo 112. Ak je ľahšia nehoda bez škody, úrazov či alkoholu, vodiči si to môžu vybaviť a odfotiť sami, ale vo väčšine prípadov aj tak volajú nás, lebo chcú mať istotu. Stačí pritom vypísať európsku správu o nehode, ktorú by ste mali mať so sebou. Dokument je bežne prístupný na internete. Ak sa však stanete, nedaj Bože, účastníkmi vážnej dopravnej nehody, nikdy neopustite hranice bez záznamu o nehode od chorvátskej polície. Ide o tzv. Zápisník o očevidu. Bez ktorého nemôžete prekročiť štátnu hranicu a budete ho potrebovať aj pre poisťovňu na Slovensku. V tomto vyšetrovacom zázname sú vlastne všetky údaje vzťahujúce sa k udalosti. To znamená účastníci, miesto a čas nehody, vozidlá, osoby, ktoré utrpeli nejaké zranenie, nedaj Bože, usmrtení. Štvorstránový spis je kompletný vo väčšine prípadov na druhý deň. Závisí však od závažnosti a počtu účastníkov na nehode. Ak nebudete chcieť spolupracovať s ostatnými účastníkmi, hrozí vám pokuta. Dobro. Pokuta vo výške od 2000 do 5000 chorvátskych kún hrozí vodičovi, ak vlastníkovi poškodeného vozidla alebo inej poškodenej veci nenechá svoje osobné údaje a údaje o vozidle, ktoré spôsobilo dopravnú nehodu, alebo nevyplní a nepodpíše európsku správu o nehode. Na záver polícia už len upozorňuje, aby ste nebrali na ľahkú váhu oddych pred cestou na dovolenku. Nešoférujte unavení, je to jedna z najčastejších chýb, ktorá zapríčiní nehody turistov v Chorvátsku. Z Makarskej riviery Iveta Krupová, televízia JOJ.